môžeme ísť na to. Dobre. Tak ako hodnotíš dnešný zápas? Tak ťažký zápas určite. Prvý polčas nám absolútne nevyšiel, si myslím. Super nás trestal z každej chyby, čo sme spravili v strede a dostali sme z toho 3 góly a hovorím, ako som vravel už v rozhovore predtým, že v kabíne sme si povedali, že musíme to otočiť, že musíme tam nehať 100% na tom ihrisku, aj keby len remizujeme alebo dotiahneme aspoň na jeden gól a nakoniec to vypalilo tak, že sme otočili ten zápas a vezmeme si 3 body. Ďakujem aj divákom, ktorí dneska prišli. Čo ste zmenili, alebo čo vám povedal možno tréner? Tak tréner povedal, že aby sme to zahodili za hlavu ten prvý polčas, že vlastne už potom už to nezmeníme a tak sme sa asi nastavili v hlavách, že vlastne poďme do toho druhého polčasu úplne s čistými hlavami a napadíme to, čo to pôjde a vyšlo to takto. Dnes teda výhra, tak čo pred ďalším zápasom? Tak dneska výhra, treba určite zregenerovať v týždni a potrénovať dobre a ďalší zápas v Humennom tuším, takže je ťažká cesta, ťažký super, ale musíme sa s tým popasovať a natiahnuť tú sériu bez prehry.